privítal na dnešnej tlačovej besede, na ktorej vám chcem predstaviť v prvom rade knižku 11 baraných rokov, ktorá sa nám podarila pripraviť za posledných 10 mesiacov a v ktorej sme zmapovali 11 rokov, myslím si, že veľmi úspešný hokejového klubu HC05 Iconic Banská Bystrica. Snažili sme sa vybrať od archívnych záber až po tie nové, snažili sme sa tam dať všetko to, čo bolo aj úspechom, aj možno drobným neúspechom, ale myslím si, že tým, čo sa dosiahlo za posledných 11 rokov, sa postavil veľký základný kameň na to, aby sa pokračovalo ďalej s tým obrovským úspechom. Touto knižkou určite chceme urobiť takú pomyslenú čiaru za érou fantastického hokejového klubu HC05 so starým logom, ktoré ešte na tejto knižke samozrejme je. A zároveň chceme predstaviť nové logo, ktoré prezentuje silu a bojovnosť klubu HC05 Iconic Banská Bystrica a výsledky a štýl hry, ktoré za posledné roky prezentuje náš klub, naši chalani. Myslíme si, že vlastne práve týmto krokom urobíme práve taký krok vpred. Možno práve k tomu vytúženému titulu, ktorý nám posledné 2 sezóny unikol o vlások, ale chalani bojujú ďalej a myslím si, že to nebude žiadny problém dať to. Takže vítajte. Dovoľte, aby som zároveň privítal riaditeľa klubu pána Michala Longauera, športového manažera Juliusa Kovala a našich chalanov Mário Lunter a Matoušek. To zobrať Mates. Tomáš Matoušek, samozrejme. Sme radi, že ste prišli tak v hojnom počte. Slečna pri vchode vám odovzdala každému médiu jednu knižku, aby ste sa mohli zahlbiť do čítania v histórii klubu. Zároveň sme vám odovzdali design manuál našeho nové loga, ktoré budeme radi, ak začnete používať hneď dnešným dňom alebo aj zajtrajším prípadne. Zároveň vás chceme požiadať takisto, keď o to žiadame vždycky a upozorňujeme, aby ste naďalej používali mediálny názov klubu HC05 Iconic Banská Bystrica, čo sa nemení ešte ani v nasledujúcej sezóne. Takže ak máte nejaké otázky na pána riaditeľa alebo na športového manažera pána Kovala, tak nech sa páči. Z mojej strany je to v zásade asi všetko. Pardon, ešte predsa len by som dodal, keďže predstavujeme logo, nové dresy. Chcel som to dať na záver, ale dám to asi teraz, keď ste zafotografovaní. Tak poprosím chalánov, nech sa postavia. Na prednej strane je náš nový barán, takže je v ňom vidieť silu a ľahkú zúrivosť. Myslím si, že práve takto si nejako predstavujeme boj o titul. Keď sa chalani trošku dajú bokom, tak na ramenách je podporné logo HC05 s erbom, s fragmentom erbu a so štítom a takisto s kráľovskou korunou Kráľovského slobodného mesta, čím chceme samozrejme podotknúť a podčiarknúť, že patríme do Banskej Bystrice a sme na to hrdí. A keď sa chalani otočia chrbtom, grafik nám pripravil špeciálny fond čísel, ktoré budeme odteraz používať, na ktorých je tiež štít s fragmentom zástavy Banskej Bystrice. Takže snažili sme sa pripraviť komplexný grafický dizajn a komplexnosť týchto dresov tak, aby jednoducho bolo na prvý pohľad jasné, že sme Banská Bystrica a že sa nikdy nevzdávame. Dobre, ďakujem veľmi pekne chalanom. Ak ešte potrebujete nafotiť, tak ešte postoja možno chvíľku, ale nie všetko. Ďakujem veľmi pekne. Takže teraz by som vás poprosil, ak máte nejaké otázky na pána riaditeľa alebo na športového manažera klubu, tak nech sa vám páči. Nemám. Ten barán teda predchádzajúci, ktorý vchádza do minulosti, bol taký príliš mierumilovný. Tento je taký bojovnejší výrazný. Tak tá pôvodná idea celého pri vzniku aj názvu klubu, aj to loga bola, že barán je tvrdohlavý a myslím si, že aj ten starý barán mal ten výraz tej určitej, ako by som to nazval, nabudenosti a tvrdohlavosti, ale myslím si, že toto naše nové logo tie emócie ešte počiarkuje viacej.
alebo ak máte nejaké otázky aj v prípade na chalanov, alebo ohľadom nových posíl do náš športového manažera, nech sa páči, sú k dispozícii. Ja mám ešte, kedy vznikla vlastne tá myšlienka, že potrebujete nové logo? Pred rokom, keď do nášho klubu vstúpil Attila Bereš ako marketingový manažer, prišiel s touto myšlienkou, my sme predtým len tak aj s Julom tak nezáväzne debatovali a v Lani táto myšlienka už nabrala vlastne ten konkrétny nejaký smer, ale sme sa ešte nerozhodli to využiť v Lani a v podstate po sezóne teda po vlánejšej sezóne teda došlo k tomu rozhodnutiu, že teraz je ten správny čas to spraviť. Možno na Attilu alebo Michal na teba. Je nejaký typ hráča, ktorý vás inšpiroval, že podľa tohto by to logo malo vyzerať, prípadne z aktuálneho kadra, kto by mal byť ten nosný srdnatý barán? No, hokej je kolektívny šport, takže to nebol žiadny hráč, ktorý by nás motivoval, ale bol to štýl hry celého mužstva. Takže logo neprezentuje jedného hráča, ale celé mužstvo alebo celý klub, takže to je asi ten cieľ a tá myšlienka, že my Bystričania sme tvrdohlaví a ideme ako baráni za svojím cieľom. A určite je to aj niečo moderné, niečo nové, takže myslím si, že ako marketingový ťah je to niečo dobré, čo sa bude dať určite si myslím najľahšie predať, keďže to bude dobré. Môžem ešte, že bude vyvesený dres, starý dres niekde pod strechou? Plánujete niečo také? Je to určite náš zámysel a bude to v blízkej budúcnosti určite realizované. Nie len dres, ale samozrejme uvažujeme nad tým, že po vzore nielen klubov NHL, ale aj na Slovensku, tak máme v zámysel teda tiež hráčov, ktorí pre Banskú Bystricu niečo urobili a nie ich málo v podstate tie dresy vyradiť z klubových vlastne čísel a zároveň dať hold pamiatku a úctu tým hráčom. Tak môžem k tomu dodať, určite nie je tajomstvom, že pripravujeme sieň slávy, respektíve sieň tradícií banskobystrického hokeja a vlastne toto vyvešávanie dresov sa stane takou súčasťou tejto siene slávy, respektíve tradícií a zároveň by sme chceli týmto spôsobom vždy otvárať novú sezónu. Momentálne riešime skôr technickú záležitosť, ako to vyriešiť na našom starom krásnom zimnom štadióne, ale ako myšlienka a podklady už na túto udalosť sú pripravené. Môžeme hrať? Máte konkrétne mená, ktorých hráčov by ste chceli uviesť do tejto siene? Alebo ešte to... Máme okruh hráčov, ktorých samozrejme ešte nebudeme zverejňovať, ale a myslím si, že môžem povedať, že ten dátum je 10. septembra, kedy by mala byť táto sieň tradícií bystrického hokeja otvorená, takže určite sa to vtedy dozviete všetci. Takisto dostanete pozvánku samozrejme na otvorenie a budeme radi, ak prídete. Do hráčskej šatne ešte otázka, čo by na to chalani, čo hovoríte, nové logo, ako aký máte s ním pocit teraz na hrudi? Už je to zmena, takže ja príjemný pocit určite. Jak môžem povedať, že určite to logo je moderné a je naozaj pekné na tom drese a naozaj na to si ho ešte viacej taký, aký sme Bystrici. Akurát pán riaditeľ klubu hlavy a vystupujeme do svojho cieľu. Dobre, tak ak už nie sú žiadne otázky na našich spoludiskutujúcich, tak vám chcem veľmi pekne poďakovať za vašu voľnú účasť na tejto tlačovej besede. V prípade, že máte akékoľvek otázky ešte mimo, kľudne sme vám tu k dispozícii. Moju mailovú adresu máte všetci, takže akékoľvek informácie by ste potrebovali, som tam. A samozrejme